Politik a štátnik má každý deň tvrdo pracovať. Nie za štátne vyprázdňovať dubajské bary. Sulíková voľná ruka trhu nevyriešila absolútne nič. Bohatí sa stávajú bohatšími, chudobní chudobnejšími a sociálne rozdiely sa prehlbujú. Rozbité verejné financie, zdražovanie, nedostupné hypotéky, či obrovské riziko prepadnutia 3 až 4 miliárd eur z eurofondov. Toto všetko sú problémy, na ktoré na rozdiel od týchto amatérov máme pripravené riešenia. Ťažké časy si vyžadujú odbornosť, skúsenosti a hlavne chuť pracovať 24 hodín denne a 7 dní v týždni. Nie vyvážať sa v limuzíne, vyprázdňovať bar v Dubaji voziť sa vo vrtulníku s gajsenovcami a natáčať kuchárske videá. Čaputovej progresívci vo vládnych kreslách sa momentálne nevyznamenávajú o nič viac. Po približne mesiaci ich pôsobenia vo vláde môžeme s kľudným svedomím skonštatovať, že neurobili nič. A aj keď niečo urobili, tak pre svojich ľudí. Alebo pre Ukrajincov. My sme za nich dokonca spravili kopu domácich úloh keď sme im ako na podnose ponúkli hotové návrhy opatrení na boj so zdražovaním alebo naposledy na boj s nedostupným bývaním. Oni však v sebe nemali ani toľko slušnosti, aby nám ako najväčšej opozičnej strane aspoň odpovedali.